Takže čaute, to som ja Slávo. Znova s Kubom. A dneska natočíme tretí part našho Skyblocku. A off screene sme si spravili tento cobblestone generátor pre dvoch. Úplne nový. Vymyslel som ho v kreatíve, v normálnej mapke, mal by fungovať. Takže mohli by sme mať celkom dobrú zásobu cobblestoneov. Nejaké sme si vyťažili. No a tak. Takže ja tento strom tu. Ja natážim nejaký cobblestone. Ja natážim nejaký cobblestone, hej. Workuje to? Workuje. Dobre. Mám sapling. Mám 2 saplingy, paráda. To je fantastické. Ani jeden nepadol ani do lávy, ani jeden zatiaľ. Paráda. Už mám znova ďalší sapling, takže stromčekov máme celkom dosť. Ten sneh sa mi to nepáči, ja ho dám preč. Keď spravím toho snehuláka, hej. Lopata. Skúsim teraz tvoju stranu, či to workuje aj tvoja strana. Dobre. Však je toto isté, tak by to mohlo fungovať. Takže tak. Celkom dobrý Dobre, ak by sme mohli spraviť konečne ten domček. Asi tak, v dneškajšom parte spravíme asi ten domček. No budeme sa aspoň snažiť. Teda ja tento sneh dám preč proste a už sa ho snažím spraviť ten domček. Budeme snažiť robiť. Jaké sajny. Dobre, dobre. Takže tak. Už mám skoro... A ja som tu zase prekokal, nevadí. Keď z toho generátor dáme ešte presne sneh. Popravím si trochu slúkatka. Takže tak. A dneska natočíme určite normálny klasický Minecraft Survival. Že Kubo? Creeper, áno, presne tak. Alebo hardcore, ešte sa dohodneme. Chcel to robiť čo? Si musíme zväčšiť truhly. Dobre, teda tak ja naložím nejaké zásoby cobblestone. Stále. No tak ja spravím uhlie. Aby sme mali troška uhlia. Takže drevo. Nechám samozrejme. Už mám stack. Čo ho vadím? Takto. Chceš stack cobblestone? Chceš? Teraz nie. A čo môžem dať, no? Nejaký sneh. Dík. Ja sa pozriem, či všetko nahráva. Nahráva všetko, to je dobré. Takže Kubo robí uhlie. A... No, už to nejaké je. Chcem spraviť obyčajný stone. A z toho spravíme ten domček, nejako vymyslíme. Troška to tu uložím, tuto, tak bude takto sneh. Drevené veci. Takže toto Ktorý je spadol? trošku file. Ale som rozbitý Aj s krompáč vecami? úplne. Iba jeden krompáč som mal rozbitý úplne. Takže si dám nejaké nástroje takto. Glowstony. Nie. Zatečne jak spravíme snehuliaka. No, tam mám ešte... Aby som mohli skúsiť zabiť nejakých skeletonov pre kosti. Ja tam idem tiež s tebou. Dobre si meč. Dík. Ja tam teraz vypalovať ten cobblestone. Spravím si meč. Potrebujem 3 cobblestone, lebo sa tam objavil creeper. Už to idem praviť. Ale som to opravil. Dobre. On ma zostrelil asi dole, že? Čekaj. Vezmeme si nejaké torčky, alebo tu je nejaká tma. Takže takto skúsime nejako zabiť. A kosti! Jo, mám kosti. Maj sa. Nice. Creeper ide na mňa. Padni, nie! Nevybuch. Skeleton nie?
Je to teraz skúsim pomilovať. Kde Geronimo? Au. Au. Nie, au. Postavil mám jeden pomil. Som spadol. Hej. Najdu ráno som bol mŕtvy. Lol, to je dobré. Ok, takže máme pár stónov, ešte jeden. Musíme to tento mostík trošku. Ups, aj ja. Aj tam bola diera. Ježiš. A s čím si spadol? Prečo? To je v pohode. O, ty máš v ruke šíp? Aj v vačku? No a vláčku? No nie. Ďalší stromček nám tu vyrástol, idem ho dať preč. Ja ho idem teraz. Až ho nemá sa. Kedy to už bude, Kubo? Hento bude skoro rásť. Ja ty už si tam položil tie oné. By to mohlo aj toto trošku. Už to nerastie, nemá to. Takže tak. Ja idem si zobrať nejaký cobblestone a idem to rozčíliť. To môže ale na 3 toto. Lebo... Vieš... No. Alebo sprav tam niekde na konci plošinku, nie? No spravíme plošinku, ale potrebujem drevo a spraviť proste blok. Ďalší stromček rastol. Pardon. Takže tak. Kubo, ako sa máš dneska? Dobre sa mám dneska. Ty? Ja sa mám tiež dobre. Stromčíky rastú 106. Máš ešte nejaké bowmealy? Jeden je tu čestek. Truhle. Takže takto si to trošku aj nemohli padnúť, skeletóny a mobovia. Ešte raz to takto spravím. Poznáte, že nejaký cobblestone, lebo ja nemám už. Dobre. Saplingy len tak lietajú. Ešte nejaký dirt. Kde zmizol ten stack koblu? Ja ho mám, no už ho nemám teda. Krompáč máš? Nemám cobblestone. Nejaký vyťaž aspoň ten dom. Chcel by to nejaký schodík. Jeden schodík by to chcel okolo. Ja schodík nemám. No, tak. Daj mi tedy cobblestone. No, neviem. Tu máš krompáč. Jasne, jak to vyrastlo. By to mohlo aj rásť, Kubo, však to nerastie vôbec. Čo? No to. Ten melón. Treba čas. Takže tak. A nespravíme domček na ľavej strane tamto? Alebo kde... Ja si myslel, že ho spravíme čo na tejto plošinke, to ešte zväčšíme a to spravíme. No tak dobre, tak tuto teda. Jablčko, aha, jablčko, mám ho ja, aha. Mám apple. OK, takže ja potrebujem... Nemáš 2 cobblestone? Nie, nemám ani jeden.
musíme spraviť drevený krompáč. Jasné, že sláve. Máme si drevený krompáč. Vezme si tým cobblestone. Či dva. Tak. Hej. Jak ťažíme, Kuba, jak ťažíme, ne? No, Trofom? asi full screen. Ja kľúcky nemôžem mať. Lebo... No, tak. Čo som to chcel? Ja som si chcel spraviť aj tento. Takže tyčky. Spravíme si tento krompáč. A ideme na to ešte nejaký cobblestone. Takže tak. Bože. Tak Kubo, povedz mi niečo. Neviem, čo také. Keď budem rád, keď vyrastie tá ona, čo to je? Tekvica a hento. A ja budeme rád veľmi. Ale takže mám pár kobov a idem spraviť... Čo idem spraviť? Zväčšiť plošinku idem. Ja to zväčším... Ať to sprobili nejaké. Ja to zväčším takto sem. Takže ja natočím nejaký cobblestone. To zväčším takto po 3. Tu mohol byť nejaký ten domček. Máš krompáč? Mám. Dal som tu ten blok zle. Chceš Nejaký krompáč? drevený, tak. Už mám drevený, dobre. Ale ďalší strom, ja. Práve ten máš. Tu máš cobblestone. Tik. Zač. A jaký z tých chceme Kubo urobiť domček? Nejaký taký obyčajný. Takže by som chcel zväčšiť. Ale tak ten strom mám do... Natočíme si tam nejaký cobblestone. Tak. Ja tam zasadím tieto saplingy. Tieto drevo odložím. Dirt. Takto. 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 Bola nejaká produkcia dreva. Takto. Paráda, takže... No. Máš na sneh. Ani ja. Máš tam... Mám toto. To je koľko? 6 cobblestone? Mám 24. Ne, A ja ti chudám takto 6. a ďalší sapling. Tak môžeš zasadiť niekde. Všetko spravím, no ešte hlinu. Nadaj sem. Ostatné saplingy si schováme, ktoré spadnú. Takže máme 19 cobblestoneov a sneh. No také to je zle. Kedy to vyrastie tie melóny a tak? Neviem kedy. A tekvice. Jaj bože, toto sú starosti s tým cobblestoneom. Máš tam jeden cobblestone? Len tak? Iba jeden mi daj. Prosím tak. Dík. Takže by som mohol začať s tým. Julia má, no,
Mám vlastne uhlie, dve uhlie. A to ešte rozstavím. Takže máme tu skrombliky. Tieto lačky dať preč, aby sa tam... Takže tie snehy ešte musím dať preč, lopata. Vidím, že nám to už vyrástlo. Ten bol mi nejako nepomohol. Tak, za chvíľku to vyrasteme, keď to musí viac. No laby. Tak tu tekli, že nechceli už. To smejú láka. To, máme si cobblestone. Koľko máš ešte cobblestoneov? No žiadne nemám. Teraz sa robia fixy. Dreva máme tak aj niečo brezového. Normálneho máme 40. To je nejaký damček. Bude z toho. Kaktusy ešte sme nesasadili, vidíš to? Na čo sú nám kaktusy? Na splnenie úloh. Ne? Vlastne mi ho to niekde sem. Tuto. Musia byť pri vode? Nie, on nesmie mať žiadny blok pri sebe, že? Tuším, hej. Takto. Ja sa kúknem, koľko už natáčame. Ale vedľa trstiny môžu byť. Už natáčame asi Poď 20 na to. minút. Tak, takto, torčka, nemám torčku. Už natáčame Ani asi nemám. 20 minút, Kubo. Dobre. To asi ukončíme, Co nie? Musíme spraviť video. Kubo. Tak ja spravím ten domček a skončíme už. OK, tak ja ešte nejaký cobblestone. Takže, takto. Čiže 8, nie, 4. To mi zase nevíde. No, to Ako? je 7. Či to chceš? Murvík. Už tam niečo spavnulo? Ja už tam idem. No ja to zatiaľ toto spravím. Takže chcelo byť to meč. Kde máš drevo? Kde máš drevo? V ruke mám drevo. Mi daj No. Aké chceš? to pár nejaké. A nemáš dva cobblestony? Mám. Pojčaj mi. Dík. Čakaj. Ja idem pozabíjať tu, hej. Idem pozabíjať, že ma zostrelia. Dúfaš? On vybuchol, nevadí. Enderman! Ja to spravím half bloky, to bude stokrát lepšie. Umri ty sráč. Jo, je dead. Oni ma zhodili. Nevadí. Spravím takto half bloky a spravím z toho podlahu. No ešte jeden half blok? Ty vole. Takže takto. Paráda, presne 4. OK, Cobblestone ešte nejaký, no a teraz jak to spraviť? taký malý domček. Malý? Stačí. Chcem to spraviť uhlie. Takže spravíme takto uhlie, dáme tam toto. Musel by to nejaký krampáč, alebo tu je aký. Takže v ďalšom diele, no, ešte nekončíme, ale povieme vám, čo budeme robiť v ďalšom diele. Dostávame ten baráčik a asi spravíme mob trapku. Ďakujem. No, My sme aj mohli. by sme aj mohli. Presne tak. Hlavne torčky potrebujem spraviť, raz, dva. Lebo tma je tu jak, no. Ja, v dome bude tma. Takto, no, konečne. Niečo vidím.
Takže stromčeky nám vyrástli, potrebujem aj drevo. Aby som to v rýchlosti mohol dostávať. Že rýchlo, Kubo, rýchlo, už natáčame 17 minút. V pohode. Takto. Kedy to ja zavyrendrujem, to bude včera. Máme 4 Kedy púdy, vyrastú ako tí na výzve. melóny? Môže v ďalšom diele vyrastú. Takže ja to spravím. Takto. Takto a takto. Dáme tomu, že to budú okná. Takto. Mám sapling, 2 saplingy, 3 saplingy. Tých stromov máme celkom dosť. Že, Kubo? Mhm. Idem potroliť tých mobov. A koľko ich tam je? Čakaj, Dobre. potrebujem nejaký blok. Wow. A čo som spravil? Čo? Jak po nich strieľa? To nemá ako ostať. Potrebujem rýchlo ďalšie. Jak som ho zhodil? Takže ešte rýchlo dve. Dobre, umrel? Dobre. Ja nám tu hudba, takže ja vás si vypnem. Takže tak. No dobre, super, super domček, Kubo. Co by to nejaké sklo, že? To asi nič nespravím, že? Takže Kubo dokončí ten baráčik a tento part ukončíme, lebo už Čo je mám to piesok? Áno. A čo spravíme okná? Má nejaký nápad? Mám 4 saplingy. To pôjde. Jakože máš piesok, nie? Nemáš? Máme nejaký. Už máme 4 saplingy, 4, 6. Tak to na okne ako dám. A ako spravíš strechu? Po schodoch? Neviem. Tu máš, dám to nejaký cent. Daj tam len málo. Daj tam len 6 piesku, hlavne 6 daj. Daj tam 6. 2. Takto. No ja teraz spravím. Toto. Tak jak to spravíme? Práve to so slebou, nie? A tým šetríš bloky, nie? So slebou to bude lepšie. A mňa sa minilo drevo. Tých stromov tu je milión, ale tak jeden nebude to. A brezajú nepotrebujem. Ja to keby bolo takto z tohoto, tak by bola ešte podlaha na tom. Tu máš povod, tak ja spravím to skôr. Spravíme To by- to z toho normálneho skladu, alebo z tých chomíkov. Tak daj mi to. Ja si povedal teplé, no aj toto je. No, ešte
potrebujem spáliť toto, no. Dobre, tak pre dnešný diel už by to asi bolo. Presne tak, ako Domček, ak povedal. tak máme. Takže Takže sa v uvidíme na budúcom budúce. parte spravíme tú trapku a už bude dokončený domček úplne komplet. No, tak čaute. Čaute.